Každý sa z času na čas dostane na životnú križovatku a nevie ako ďalej. I tí najúspešnejší z nás sa občas dostanú pred problém, ktorý sa im zdá takmer neriešiteľný. Či už sa to týka práce, partnerského života alebo peňazí. Ak máte takýto problém, zavolajte mi. Áno? Opäť sa ku nám niekto dovolal. Dobrý večer, tu je veštkyňa Berta, ako vám môžem pomôcť? Ahoj Berti, tu je Banán. Volám ti, lebo mám taký malý problém a neviem si s ním dať rady, vieš? Mohli by ste mi trošku viac o tomto probléme niečo povedať? Vieš Berti, mám jedného kamaráda a ten ti prosím ťa pekne posielal peniaze jednej veštici za to, že ona mu posielala pozitívnu energiu, lebo on chcel urobiť svoju frajerku šťastnou, vieš? A nevolal sa náhodou Aladár? Aladár? Malíže. Jej, Aladár, presne tak, jaká si ty dobrá. Ha, to som prekvapený, no. Len bohužiaľ trošku sa bojím, lebo, vieš, Aladár je hrozne nasraný, lebo vlastne prišiel na to, že s ním trošku vydrbáva. Tá veštica, vieš? No, áno. A bojím sa, aby sa jej nestalo čo skoro niečo naozaj hnusné. A čo také by sa jej mohlo stať? Víš, Berti, každý víme niečo iné. Ty víš veštiť a ja zasa čarovať. Urobím čári-mári fúk a človek zmizne. Alebo neví chodiť. Alebo neví rozprávať a víš, jak ťažko sa veští bez jazyka. No, to není sranda. A keď tá veštica vráti peniaze, dá sa to do poriadku? No, nevím, Berti, nevím. Ale môžeme to skúsiť. Víš, je tam taký malý problém. Ona si tie peniaze vlastne požičala, víš? Na dosť nevýhodný úrok. 100%. Tak to už je fakt dosť veľa peňazí. To není veľa. 100% je veľa. No to snad ne, za to, že môže chodiť. Alebo za to, že môže rozprávať. Alebo za to, že si môže vlastnými rukami utredriť. Dobre, chápem. Odkážem tej veštici, aby vaše peniaze prišli z jej účtu na váš späť. Dobrá voľba. Berti, dobrá voľba. Lebo ak ne, tak potom ja pošlem magickú energiu tebe.